odišiel do večnosti vo veku 87 rokov. Zomrel pri tragédii, keď išiel dávať posledné pomazanie. Zomrel pri tragédii vo Francúzsku a bolo to dosť naozaj pre tú rodinu nešťastné. Rodina plače svoje suze odovzdáva tebe, Pane, ty, ktorý si nad nami a už viacej nebudeme mať takého arcibiskupa, ktorý bol naozaj skutočne výborný. Lukáš je ministrán. Už mňa oplútili, smrteľne je stony úzko, že ťa zahrobí. Už mňa oplútili, ľubotím volám tebe, Pane, nakloň svoj sluch. Plačte všetci. Pane!